Idem. Už? Áno. Ale moje tempo nie je tvoje. Dobre, no. Ja sa kľudného rána asi nikdy nedočkám. No, a toto tu čo? Hlavná vec, že všetci chcú raňajkovať. Jeden, dva, nikto neupráce. Zuza, vieš čo, už mi to leze na nervy. Ja som už... Nič nie je čisté, dorežem sa tu špina. Dúfam, že tu ešte šváby niekedy budú žiť spolu s nami. Prkvančic. To, že budeš z angličtiny šikovná, no čo, čo? Odkrátať ináč, ja to nenaučím. Blá, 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 každý deň tie isté keci. Zuzá, kde ideš? Do izby. Od malička som ťa čo učila? Šľahaj pre ten tanier a láskavo si ho odprac. Tempo. Však už idem. A kam to mám položiť? No, to je moja otázka. Či sem? Môžem? No, skús. Kebyže nemám vlastnú izbu, tak to tu asi fakt nevydržím. A, dobre, dobre. Toto si už odpracujem. Aj tu je neporiadok. Kam to? Á, tu to hodím však. Nie. Čo to? Ó, to vyzerá dosť staro. Okuliare, ďalekohľad. Funguje to vôbec? Á. Nejaký zošit. Áno. A čo mám? Oho, aké dobré. Že hej. To čo bolo? Už mi fakt šíbe, či to som fakt... Oh, ten zošit. Dnes som si začal písať tento denník. Každý deň robím pokrok vo svojom výskume. Výskum? Že by to celé bolo nejaký experiment? Pár dní som nemal čas si sem písať. Kebyže si neprečítal môj posledný záznam, skoro by som zabudol na tie okuliare. Nasadil som si ich a pozrel sa do zrkadla. Celkom sa mi... Hodia. No tak, k veci, k veci. Objavili sa tam písmená zreteľné vety. S hrôzou som čítal. Och, ten má ale hrozný čal. Videl som jej myšlienky. O, tak to je mega. Ja viem vidieť myšlienky.
Tak ako mohla by som si ich raz nalakovať? Čierna, rúžová. Dnes dám čiernu. Prekvapím Lalu, keď príde. Piercing je cool. Ha! Kebyže mi na to vyjde vreckové. Dokonale. Mamu z toho asi porazí. Ahoj. Ahoj. Ako sa máš? Dobre. Kam pôjdeme? Víš čo, ja sa rozmýšľam, že by sme mohli ísť napríklad do potravín. No dobre, tak... Nečakaj, neodbočím do Mekáču, či si vôbec všimne, aj keď ide sama prvá. Tak dám tomu šancu. Wow, to je teda riadna zmena. Ale vyzerám trápne. Však to vôbec nie som ja, to tie okuliare... Maj odvahu, aby hluk ostatných názorov neprekričal tvoj vlastný vnútorný hlas. Neboj sa. A radím ti nesmiať sa! Trochu sme to s tým Mekáčom prehnali. Stylistka Laura. Uuuu, máš Pinterest? Pinterest?